Vyhľadať si knižku v online katalógu a hneď ju aj nájsť v knižnici bez pomoci pracovníkov. Aj takto ponovom funguje v knižnici Ružinov. Pribudli tam nové tablety, ktoré čitateľom uľahčujú hľadanie kníh. Už niekoľko týždňov má knižnica Ružinov na Miletičovej novinku 2 tablety, ktoré slúžia na vyhľadanie kníh. Nie len čitateľom, tak uľahčujú prácu. Tieto tablety teda uľahčia čitateľom prácu hlavne tým, že si budú môcť sami pozrieť v katalógu, či túto knižku máme dostupnú, či je teda voľná alebo je vypožičaná a kde ju teda hlavne nájdu. Hlavne tejto neštudovni, ale teda v odbornej literatúre. Predtým to nebolo a teraz, jak je tá knižnica zrenovovaná, tak je to nová vec a myslím, že veľmi užitočné to bude. Vyhľadanie knižky je jednoduché, stačí napísať názov a knižka sa vám ukáže. Systém je rovnaký, ako keby ste si knihu hľadali doma na webe knižnice Ružinov. Len si ho teda zapne, hneď je tam nastavená prvá stránka na katalógu, vyhľada sa tam podľa údajov, napríklad podľa autora alebo podľa názvu knižky a následne si teda skontroluje, či je dostupná a pod ktorým číslom ju nájde vo fonde. Zatiaľ mi pomáhajú pani knihovničky, ale časom určite sa k tomu dostanem a naučím sa to. Tá istá verzia asi ako na internete, takže myslím, že je to veľmi dobré. Tablety sú v knižnici novinkou a čitatelia sa s nimi postupne zoznamujú. Veľa čitateľov vďaka tomu teda zistilo aj, že máme teda ten online katalóg a následne ten katalóg vedia pozerať aj doma a vedia sa dopredu prichystať, že kde tú knižku nájdu, či teda vôbec je tu alebo je na inej pobočke a nemusia sa potom zbytočne napríklad preháňať, keď tú knihu danú nemáme. Pre TVR Mariana Podlucká.